Vybehli sme si na večeru do lesa. Dneska sme absolvovali Nitru, forfishing a polovníctvo, včelárstvo. No a tu sme na takom mieste, teraz sa najeme rýchlo a posunieme sa trošku nižšie. Tam už teraz vidím nejaké zvieratko. Už druhé tam pribudlo k nemu. Lebo 2 dní teraz som bol tuto sa tak tiež popozerať a dať si večeru po práci a videl som daniele veľké. Aj viac kusov, aj cez 10. Pekne som sa k ním mohol pomaličky priblížiť, tak skúsime aj dneska. Ale najprv sa najeme my. Dneska máme pochodené už, ale ešte sme sa vrátili celkom skoro, takže stíhame ešte aj vybaviť les. A pomýlil si sa. Pomýlil? Toto není večera, ale prvá večera. No, tak prvá večera, no. Chlebík, maslo, medvedí cesnak, ktorý nám už tu tak pekne rastie všade. Dobre, najeme sa a potom skúsime tam zísť dole. Uvidíme, čo natočíme. Takéto keď uvidíte v lese, tak prosím pozbierať a zobrať so sebou. Lebo dorežú sa na tom zvieratá alebo niečo. Takže nejaký hrnček alebo čo to bolo. Neodkopnúť bokom, zozbierať a odniesť domov. No a teraz práve Mateo tep až tam v Aleluji hore. Ja tiež, lebo tam sme išli. A z kríkov na nás vyskočil diviak a sme stáli trošku tak z očí v oči a že čo teraz? A rozbehol sa proti nám, ne? Tak mi rýchlo preč za taký veľký pažes, čo tam trčí, že nejak sa tam budeme okolo toho krútiť, ale našťastie si to rozmyslel a vykašľal sa na nás, no. Tak takýto útok, alebo no, nebol to útok, bol to také, že vystrašenie som ešte od diviaka nemal. Ale dobre, ne? Parádny stret. Však on sa dozvedel, že my mu nechceme zle, vieš, takže sa stočil. Dobre. Ešte nazbierame trošku cesnaku domov a potom už vyrazíme späť. Ďalší bordel. Dobre. Pozbierame aspoň nejaký bordel tu v lese. Dobre, tak zatím.